Ahojte. Takže takáto pekná rybička, ako stále. 168, 169 cca. Ale brutálna ryba. Nový osobák. Krásna papulka. Zabral nám na pleskáča. Takú 35-40 cm pleskač, takže. A samozrejme si zaslúži slobodu. A sa nenechaj chytiť dajakým mesiarom. Vidíte mesiari, tak sa to robí. Tak to má byť, takáto trofejná ryba patrí vode, a nie. Do...